Priatelia, pekne vás vítam v ďalšom pokračovaní, v ďalšom dieli môjho podcastu Prestaň plakať, začni makať. Dnes tu máme veľmi vzácneho hostia, môjho priateľa, kolegu Jakuba Naďa. Ahoj. Ahoj, Jakub, vítam ťa. Ktorý sa venuje, je odborný garant v spoločnosti Svel. Venuje sa investovaniu, je investičný garant a investičný špecialista. A dneska sa budeme rozprávať o samých zaujímavých témach, o investovaní, šetrení, sporení a podobných veciach. Takže Jakub, na úvod hneď sa ťa teda spýtam, že povedz nám niečo o sebe, kto si, čo si, čomu sa venuješ. Skúsim skrátke. Aktuálne teda sa venujem tomu, že pomáham teda našej obchodnej sieti tej téme teda tých investícií, to znamená organizujem a vediem rôzne školenia, semináre a workshopy. No a zároveň mám na starosti celé to portfólio investícií, ktoré Svel vlastne ponúka. Pracujem na tom, aby stále bolo širšie a zaujímavejšie, jednak pre poradcov a tým pádom teda aj pre klientov, až po teda tú samotnú možno niekedy exekutívu a pomáham teda obchodníkom v teréne s tými konkrétnymi klientami komunikovať a teda pracovať s nimi a samozrejme teda snažím sa starať, alebo teda starám sa aj o tú svoju vlastnú klientelu, ktorú mám. Takže to je teda taká nejaká moja základná agenda, ktorej sa venujem počas pracovného dňa. Čiže funguje to tak, že teda nejaký obchodník potrebuje nejaký tvoj support, zavolá ti, pomôžeš mu, nastavíš, vybehneš, odškolíš a teda si tam na to, aby teda rozumeli a rástli v tom investičnom ako keby. Tak. Aby tá téma jednoducho toho investovania proste opäť začala nejako rezonovať z môjho uhla pohľadu, aby ten obchodník a poradca rozumel, chápal základné súvislosti a čo možno najlepšie do hĺbky jednoducho rozumel problematike a rozumel tomu, čomu sa venuje v téme investícií, a to tak jednoducho zvyknem hovoriť, jednoducho staráme sa a spravujeme ľuďom majetok. Zarábame im peniaze. A koľko rokov sa už venuješ tomuto sektoru? Dobrá otázka. Aj si to študoval? Konkrétne toto nie? Ja tak áno, mám teda nejaké ekonomické vzdelanie. A tomuto sektoru sa venujem 2012, 13. Tak nejako. Čiže už je to nejaký ten tak nejako. Čiže to boli vlastne moje prvé ako keby také reálne skúsenosti, to predtým nejak nebudem rátať do toho celého, ale vtedy som začal v banke a potom vlastne som chvíľu pôsobil, alebo teda som pôsobil vo finančnej skupine, alebo teda v jednej z portfóliových firiem a posledných 5 rokov teda spolupracujem a pôsobím v spoločnosti Svel. Dobre, ja keď teda môžem povedať, ja teda tiež pôsobím v spoločnosti Svel, čiže v podstate si ten garant aj môj. Venujem sa ja teda aktívne obchodu tiež už niekoľko rokov, čiže som aktívny obchodník. A teda hneď sa na úvod spýtam prvú moju otázku, čo je to teda to sporenie, investovanie, šetrenie? Je to téma, ktorá teraz je veľmi počuť, či už z médií, alebo naozaj z sociálnych sietí. Pár nejakých minulých udalostí vo svete, nejakých kríz nám ukázalo teda, že mali by sme sa začať minimálne o to zaujímať. Čiže skús nám možno povedať, že čo to je, keď si niekto povie, že chcem si sporiť, investovať, odkladať. Je to návyk. Okay. Keď sa pýta, že čo to je to v zásade je to návyk. Aj to návyk, ktorý vedie k nejakému cieľu. Ja si myslím, že za každou investíciou, sporením, jednorázovou investíciou, akokoľvek úložkou by mala byť nejaká myšlienka, prečo to ten daný človek robí a čo tým cieli, čo tým vlastne sleduje. Je to základ toho, že keď viem, čo chcem, tak viem, čo preto musím urobiť a keď to jednoducho chcem, tak to robím. A to vlastne tvorí ten návyk. Čiže ak sa pýtaš, čo je sporenie, pravidelné odkladanie si fixnej rovnakej sumy peňazí na nejaké rovnaké miesto v naozaj dlhodobom horizonte. Čiže všeobecne za investovaním netreba hľadať možno nejaké zásadne náročné odborné výrazy. Áno, dá sa to študovať do excelnej hĺbky, dá sa to študovať na vysokých školách, dá sa o tom robiť doktorát, dá sa tomu venovať celá akademická kariéra tejto problematike, ale na konci dňa pre toho obyčajného, ja ich niekedy volám taký, že homo panelakus. Úplne bežní ľudia, ktorí žijú niekde, majú svoj trojizbový, dvojizbový byt, niekde proste nejakým spôsobom žijú, majú príjem, majú svoje záväzky, majú svoje výdavky a tak ďalej. Normálne fungujú, bežná rodina Slovenska a chce niekde odkladať tých svojich 20, 30, 50, 100, 200, 300 eur mesačne. Oni nemajú inú šancu, ako ísť do nejakého sporenia, ako ísť do nejakého dlhodobého
dlhodobej formy odkladania si peniazy. Hej? Táto civilizácia, tento svet, tento finančný svet na to v zásade myslel, existujú na to nástroje, ktoré sú presne na to určené pre takýchto ľudí, ktorí majú takéto nejaké svoje ciele. A už je dávno za tým, hej, už tie nástroje sú dávno vymyslené, dávno odskúšané, takže vieme, že fungujú. No a to je teda to investovanie alebo sporenie. Hej, je to nejaký návyk, ktorý vedie nejakému cieľu. Za mňa teda, hej. Áno. Ja teda už si aj trošku premostil, lebo presne som aj ja chcel povedať, že častokrát si bežní ľudia keby za tým povedia, že odborný výraz investovanie, že je to také nejaké nedostupné a tiež sa snažím všetkým svojim klientom vysvetliť, s kým sa nejak stretávam, že naozaj to nie je raketová veda a naozaj nemusím byť multimilionár, aby som teda sa mohol za investora ako keby považovať. A možno ďalšia moja otázka je, že čo je taká zlatá stredná cesta, ako sa normálny človek môže dostať k tomu investovaniu, sporeniu? No ako sa k nemu môže dostať, to je takto, úplne základ nejaký, hej, ja si myslím, že to je naozaj v tom návyku. A že ako sa k tomu dostať, tak nejakú sumu peňazí niekde mesačne odkladať. A keď sa bavíme naozaj o nejakom takom úplnom začiatku, low-end nejakom sporení alebo nejakom systéme odkladania si peňazí, tak každý dneska, kto funguje v 30. rokoch 21. storočia, má napríklad bankový účet, hej, kde si môže zriadiť veľmi jednoducho tuto v telefóne si zriadím nejaký sporiaci účet za asi minútu a pol a môžem tam každý mesiac posielať 10 eur. A keď to zvládnem robiť rok, tak som si odložil 120 eur. Hej. Áno, a potom sa môžeme začať rozprávať o tom, že tam mám nejaký výnos, že mám za to nejaký poplatok, a že ako dlho si chcem odkladať tých 10 eur, koľko rokov a tak ďalej, koľko viem nasporiť za 10 rokov, za 15 rokov, za 20 rokov, aký výnos na tých peniazoch môžem dosiahnuť a čo vlastne z toho môžem mať. Čiže ako začať naozaj, to je proste otázka asi minúty, stojím v aute na červenej, proste otvorím si tú aplikáciu, otvorím si účet. Akože naozaj dnes to nie je raketová veda, začať. Áno. Ak už ten človek alebo ktokoľvek, kto to má, akýkoľvek záujem začne, a získa nejaký priebežný alebo nejaký základ toho návyku, že odkladám nejakú časť svojho príjmu a chce o tom ďalej teda rozmýšľať alebo ďalej to nejako zveľaďovať, tak potom je naozaj ten nejaký čas sa rozprávať o tom, že kam investujem, do čoho investujem, prečo to robím, koľko ma to stojí, akého providera si na to vyberiem, čo tým cieľim, čo chcem dosiahnuť tým svojim sporením. Hej. A to sú otázky, ktoré keď si ten človek zodpovie, alebo teda s nejakým svojím poradcom, alebo s nejakým svojím konzultantom, tak proste mal by byť schopný si postaviť nejaké svoje portfólio, ktoré mu vyhovuje, do ktorého už má ten návyk pravidelne posielať niekde nejakú sumu peniazy. Ja len zopakujem, respektíve doplním ťa, že ako začať, povedal si, ja len samozrejme doplním, že všetci finanční poradcovia, hej, ktorí teda na Slovensku existujú, odborníci, investori, ktorí sa tomu venujú, je to súčasťou ich ako keby obchodného portfólia. Oni sa o tom vzdelávajú, tak ako pred pár mesiacmi vo veľkom radili v hypotékach a brali sa tu hypotéky správa zľava, tak by mal vám aj dobrý finančný poradca samozrejme vedieť, poradiť, kde začať a ako začať. Tak. A to je vlastne jedna z mojich ako keby úloh tým poradcom s týmto pomáhať, hej, a vlastne supportovať ich v tejto téme. Samozrejme, to, čo som povedal, bola odpoveď na otázku, že ako začať. Hej, toto je jednoduchšie, určite to nie je najlepší spôsob. Jasné. Čiže existujú určite efektívnejšie spôsoby, ako si odkladať nejakých 50 eur, ako niekde v banke na nejakú. Samozrejme. Ale keď sa pýtaš na to, že ako začať, tak proste takto. Jasné, že nie je ten začiatok len o tom, že sa rozhodnem odkladať si 10 eur. Môže ťa kontaktovať, nás kontaktovať človek, že mám 10 000, viem s tým pracovať, mám 5 000, viem s tým pracovať. Nie je to naozaj len pre tú najvrchnejšiu triedu, ako ja hovorím. Ale keď si tie banky spomenul, tak opýtam sa, že čo si o tom myslíš. Prečo tí ľudia na tom Slovensku majú stále ako keby taký blok v tomto, akože je to lepšie, ako to bolo, keď som začínal pred niekoľkými už dekádou, ako to bolo, a stále vieme, je to verejný údaj, že v tých bankách sú miliardy na tých sporiacich účtoch. Čo si o tom myslíš? Prečo podľa teba je to tak? Je to možno spojené s tými kauzami v 90. rokoch, čo tu boli, alebo tou konzervativitou toho Slovenska? Kombinácia veľa faktorov. Asi aj to, čo sa dialo, asi aj to konzervativitou. Ja si myslím, že to je možno otázka aj nejakého vzdelania, alebo nejakého všeobecného povedomia o tom, ako to vlastne funguje. Takže
táto kombinácia rôznych týchto faktorov vedie k tomu, že naozaj je tam absurdné množstvo peňazí. A tiež, ako si povedal, sme na tom lepšie, ale je tam obrovský priestor, alebo naozaj Slováci držia ohromujúce množstvo peňazí na úrokoch proste limitne blížiacich sa nula. Čož je na jednej strane to škoda. Ja si nemyslím, že to je teda nejakým spôsobom ako keby z pohľadu toho spotrebiteľa, z pohľadu toho, kto tam má tie peniaze nejakým spôsobom ako keby zdravé. Samozrejme, každý má nejaký svoj budget, má nejaký svoj systém, ale ak v rámci toho systému mám zadefinované, že 12 rokov už rolujem ten termíňak v tej Tatre, hej, poctivo, áno. A to sú moje peniaze, tak jednoducho ten ušlý zisk, ktorý som za tých 12 rokov proste mohol niekde vygenerovať a stratil som je jednoducho ohromný. Takže pri pohľade do budúcna takisto, hej, akože určite niektoré bankové produkty majú svoj efekt, majú svoj zmysel a majú svoje miesto na tom trhu, hej, to určite nepopieram, ale ak sa naozaj bavíme o investovaní, tak bankové inštitúcie nie sú práve tie najefektívnejšie inštitúcie, kde ten klient môže hľadať nejaké investičné riešenia a získať nejaké zaujímavé výnosy. Poviem to možno, že ako to vnímam ja, respektíve cítim, že veď vlastne tá banka z takého pohľadu robí vlastne len taký prietokový orievač, že vlastne oni tiež investujú cez svoje asset managementy, respektíve firmy, ktoré teda sa venujú investovaniu, že naozaj si tu nemyslíme, že Ujo na pobočke, hej, nejaký Janko investuje a je investičný špecialista, komu tie peniaze respektíve dáš, tak preto sa, ako keby tí ľudia vedia, že tam slabý výnos, vedia, že to banka len posúva cez to všetko proste tej inštitúcii. Tak máme tu nejaký taký, jak to povedať, taký spoločenský duch, alebo ja neviem, teraz nenapadá úplne vhodné slovo, ale jednoducho, ja si myslím, že Slovák má nejakým spôsobom vrité v pamäti to, že tie peniaze tam má nejakým spôsobom garantované a vždy sa k tým dostane. V trezore. V trezore, áno, hej, vždy, keď proste vojde do tej pobočky, tej sporky alebo tej Tatry, tak proste vždy tá teta mu otvorí tú kasu a vždy mu tie jeho peniaze dá. Ono, ťažko sa s tým bojuje, lebo ten spotrebiteľ má túto skúsenosť. Na druhej strane, ja si myslím, že stále sú ľudia, s ktorými sa dá porozprávať o tom, ako mali peniaze v rôznych bankách, nebudem spomínať, v rôznych inštitúciách na Slovensku a nebolo to tak. Hej, čiže banky samozrejme držia nejakú likviditu, majú na to nejaké zákonné normy a existuje nejaká regulácia, existuje nejaký fond na ochranu vkladov, ale ak si pozrieme detail, koľko peňazí ten fond na ochranu vkladov reálne má a koľko peňazí leží v rôznych bankách na Slovensku, tak ak si predstavíme tú absurdnú situáciu, že nejaká banka skrachuje, tak je veľmi ťažké si predstaviť, že jednoducho tí klienti dostanú späť svoje peniaze. Dobre, že to hovoríš, lebo toto sa častokrát ľudia, klienti, môžeme to tak povedať, opierajú, však ja mám svoje vklady chránené. A úplne... Odporúčam jednu vec. Otvorte si Google, napíšte tam fond na ochranu vkladov, stlačte Enter a kliknite na obrázky. Pozrite sa, kde tá inštitúcia sídli. Áno. Potom si otvorte jej stránku a zistíte, koľko percent z tých všetkých vkladov, ktoré sú v bankách, tento fond na ochranu vkladov, koľko percent vlastne z toho má. Ja to neviem nejak hovoriť, skúste si to pozrieť. A každý nech si urobí sám názor, či tých svojich 10, 20, 50, 100 tisíc eur z tej banky dostane. Častokrát teda dostávam otázku medzi mojimi klientmi a dostávam sa do rôznych konfrontácií, že teda prečo práve cez poradcov, prečo práve cez investičných špecialistov, prečo si jednoducho nemôžem stiahnuť nejakú apku parádnu, ktorá proste mi všetko povie, hej, nebudem ich menovať a teda zbohatnem. A zbohatli? Nepýtal som sa. Tak sa spýtaj. Či zbohatli. Za rok, za dva. Za rok, hej, no neviem. Jasné, každý môže. Každý nech si stiahne. A každý nech si prerobí toľko množstvo peniazy, koľko sa mu uzná za vhodné. Je to naozaj náročné. Po fyzickej, mentálnej, psychickej, finančnej, neviem akej každej stránke. Ja naozaj každému odporúčam, kto vlastne chce, nech si to skúsi. Naozaj každý nech si to skúsi, nech si stiahne akúkoľvek aplikáciu, nech si vyberie nejaké akcie, nech si ich nakúpi a nech si tam dá svoje teda reálne peniaze, prípadne čo existujú tie aplikácie, kde môžeš sledovať iných traderov a vlastne robíš tie obchody, ktoré robia oni. Jasne. Hovorím, každý nech si to skúsi a za rok nech sa pozrie na to, ako na tom je. No, bola taká, hej, však to sme zachytili, respektíve to bol taký nový trend, že
teda hlavne nejak maminky a slobodné baby, ktoré teda videli, že idú rýchlo strašne zarobiť, začali presne robiť trading a podobné veci. A teda ja mám skúsenosti, že teda nezbohatli, ba priamo aj od tých pár úspor, čo mali teda prišli. Však lebo keď ti niekto garantuje, že za mesiac budeš mať výnos do neba 17% pomaličky, tak ja neviem, tak si viem, že to nie je niečo v pohode. No. Tak vieš, ako tak ľudia sú... Tak, akože... Sú zarobiť a nerobiť. Áno, ale naozaj, ja si o tom myslím, že je to... Ja hovorím, že sa na to nedá zarobiť, určite sa dá nejakým spôsobom, určite to nejakým spôsobom funguje. Ale nemyslím si, že je to tá správna cesta, ako nejakým spôsobom začínať, akým spôsobom možno aj nejak investovať svoje peniaze. Ak má niekto dostatok peniazy, ak chce sa akože hrať, chce si to skúsiť, tak samozrejme je to super vec. Človek potom možno postúpi z nejakých aplikácií na nejaké teda tie počítačové, ktoré bežia na nejakých počítačoch, človek dokáže objaviť nejaký metatrader, dokáže objaviť množstvo ďalších vecí, ale to už sa bavíme naozaj o hlbokých ako keby veciach. Jasné. Len na margo toho, ak človek niekde investuje a investuje do nejakého fondu, tak po väčšine každý ten fond, ak to nie je ETF-ko, tak má nejakého portfólio manažera, ktorý rozhoduje o tom, respektíve dodržiava dohodnutú a prednastavenú investičnú stratégiu daného fondu a rozhoduje o tom, čo sa kedy kúpi, čo sa kedy predá, nejakým spôsobom rebalancuje to portfólio a tak ďalej. Jednoducho sa o stará. Toto je profesia, ktorá proste jednak dá sa študovať na vysokých školách a tí ľudia, ktorí to dneska robia, tak sú to naučení po väčšine v nejakých inštitúciách, v nejakých asset managementoch, u nejakých obchodníkov s cennými papiermi a tak ďalej. Je to reálne odborná činnosť, ktorá podlieha množstvu odborných znalostí, množstvu skúseností a tak ďalej. Hej, ak si niekto myslí, že to dokáže nahradiť, tak to je asi také, že hej, a to je mnohokrát proste hovorený príklad, tak môžem, ja neviem, si sám skúsiť opraviť auto. Môžem si to pozrieť, že jak sa to robí, ale opäť ten automechanik dneska povedzme by bol niekto, kto sa to minimálne niekde učil, niečo robil, od niekoho to proste okúkal, hej, naučil sa finty a preto vie to tvoje auto opraviť dobre a preto mu za to zaplatíš. Jasne. To je úplne to isté. A to sa dá aplikovať na automechanika, lekára, inštalatéra, hej, alebo proste na čokoľvek. Jasne. Proste dnes platíme za služby ľuďom, ktorí to niekde sa učili, študovali, pracovali, majú skúsenosti a my si od nich tú službu kúpime. Advokát, právnik, hej, architekt, ktokoľvek. Daňový poradca, účtovník a tak ďalej. Je to tak. A u finančáka si myslím, že ho nahradím. Áno. Ak dobre, tak ho nahrať a teda naozaj o rok sa porozprávame, že ako sa ti darí. Kľudne. Absolútne súhlasím, však presne si to vyjadril. Tam si už aj načal tú tému, že skúsme možno pomenovať tak v jednoduchých krokoch, že teda OK, niekto si povie, vypočuje si náš podcast a povie si, dobre, chcem teda začať s investovaním a poďme možno dať takú, že krok po kroku, že čo, mám tu dajme tomu 100 €, lebo ľudia nevedia proste reálne, čo sa keby deje a teraz, dobre, oslovia nejakého investičného špecialistu a teraz čo ďalej, že vlastne. No tam by som sa možno zastavil. Okay. Že oslovia nejakého investičného špecialistu. Tu je za mňa dôležité povedať, že ten investičný špecialista alebo poradca alebo teda nejaký maklér pre toho klienta, tam by mala byť nejaká bazálna dôvera. Vyberiem si niekoho, na koho mám referenciu, koho poznám, o kom si viem niečo prečítať, o kom sa viem niečo dozvedieť. Proste spravím si ten taký nejaký základný research. Hej, napíšem jeho meno do Google. Má licenciu Národnej banky, nemá licenciu Národnej banky, majú už dlhšie, majú kratšie, proste zistím si nejaké základné veci a ak medzi nami funguje nejaká základná dôvera, tak sa môžem s týmto človekom porozprávať a zistiť ako klient od neho, čo si myslí. Áno. Či mi predáva produkt investičný, také sporenie, takú investíciu, taký fond, taký, alebo mi predáva riešenie. Ideálne, len ťa doplním, lebo to podľa mňa veľa ľudí nevie. Prosím vás pekne, všetci, ktorí využijete finančných poradcov, v ich portfóliu je, aby aj teda vám vedeli poradiť v investovaní, čiže v podstate vy ani nemusíte nikoho hľadať, stačí sa svojho vlastného finančného poradcu spýtať na túto tému. Ak to robí, ak sa tomu venuje, na to licenciu. A ak o tom niečo vie. Hej, lebo všetci si myslia, že hlavne teda finanční poradcovia predajú len hypotéky, poistky, že teda je to naozaj veľmi aktuálna téma, teda každá veľká spoločnosť má v portfóliu aj teda ten kapitálový trh, teda poradcovia mohli radiť s investovaním. Prepáč. Tak.
Teda funguje nejaká dôvera, stretne Áno. Funguje proste nejaká dôvera, stretnem sa s ním, porozprávam sa s ním, teraz teda hovorím z pohľadu toho klienta a zistím, či mi predáva produkt alebo mi predáva službu. Ja si myslím, že opäť z pohľadu klienta mám chcieť službu a nie produkt. Súhlas. Hej. A to znamená, že ja ako klient mám nejaké požiadavky, mám nejaké ciele, mám nejaké možnosti a mám nejaké predstavy, ktoré by som mal tomu človeku na druhej strane nejakým spôsobom prezentovať a ten na základe toho by mi mal byť schopný vypracovať nejakú rozumnú ponuku, ktorú mi vie odprezentovať, vie mi ju ukázať detaily v zmysle, do čoho sa investuje, aké sú náklady, aké sú poplatky, aké sú predpokladané výnosy, aké sú riziká, aké sú legislatívne požiadavky a tak ďalej. Hej, je toho celkom dosť. Takže toto je podľa mňa taký nejaký postup, taký nejaký základný, hej. A samozrejme, keď mám možnosť, tak sa stretnem s viacerými. Jasné, hej. Si. A spravím si proste jednoduchý nejaký tender. Jasne. Tento sa mi páčil, tento sa mi nepáčil. Na konci dňa mnohokrát to je o sympatii. Je to tak. Hej? Je to o sympatii. S týmto človekom sa mi robí dobre, s týmto menej. S týmto tomuto vôbec nerozumiem, hej? Lebo on je Marťan, ja som proste z Venúše, proste nerozumieme si. Hej? S týmto je to fajn. Takže ľudia sa stretnú s viacerými a akože ide, hej, ak som klient, tak ide o moje peniaze. Tak. A ja si proste 2-3 krát rozmyslím, komu ich dám, s kým to budem riešiť, akým spôsobom sa k tomu budem stavať. Takže to je taký nejaký základ, ako sa na to pripraviť, ako začať. Toto si veľmi pekne povedal, ja len teda ešte raz to zopakujem a doplním, sú to moje peniaze. No. Častokrát sa stretávam, že však bratranec, vieš, sesterka a bývalá a máme dobré vzťahy a ja hovorím, sakra, ľudia vedia, ale v konečnom dôsledku, keď sa niečo, hej, že s tými peniazmi, tak ja neviem, bude ten dotyčný za to zodpovedný, vráti ti tie peniaze, nejak ti zagarantuje, že naozaj tu možno nejaké také rodinné väzby alebo vzťahové väzby bokom a za mňa áno. Nechať si určite z viacerých zdrojov poradiť. Spomenul si poplatky. Toto je téma, prosím, čo naozaj veľa ľudí, keď už sa dostane do tohto bodu, si povie, ale veď ja musím zaplatiť nejaký poplatok. To prečo? Prosím ťa, ako skúsme vysvetliť, že teda poplatok je normálna vec pri investovaní. No áno, ako pri akejkoľvek inej službe, produktu. Skúsme položiť tú otázku inak. Akú službu alebo aký produkt v živote si dostal zadarmo a bol dobrý a kvalitný? To je prvá vec. A druhá vec, jednoducho, áno, je to nejaká služba, ktorá má nejakú cenu. My dnes, opäť, alebo nejaká klienta, alebo verejnosť, možno má nejaké predsudky alebo nejaké problémy s poplatkami, ale to má každý a v každej oblasti. Hej? Takisto, keď sa dá, tak sa snažím vypýtať si zľavu. Jasné. Všade. Hej? Tak. Je to principiálne, proste zľava, niečo zadarmo, hej, a tak ďalej. Proste, lebo človek to skúša, nikto nechce platiť niekomu, hej, nejaký poplatok alebo niečo navyše. Ale všade to je. Áno. Hej? Ak sa vrátime teda do nášho industrie, alebo teda do našej nejakej témy, tak v rámci financií a bankovníctva, tak takisto. Koľko stojí dneska účet? 7 eur? 6-7 eur. 8 eur? Kde? 8 eur, 8x12? 96, ak sa nemýlim, hej? A ty kamo ja. 100 eur platím ročne v banke za to, že tam môžem odniesť svoje peniaze. Ale pozor, mám k tomu kopu výhod. Áno. Mám to v telefóne, mám kartu, mám to v hodinkách, zaplatím, pošlem, pozriem sa, či mi prišla výplata, či mi odišli peniaze, hej, akože mám množstvo výhod. A je to služba, ktorú mi poskytuje banka svojim softvérom, svojim proste nejakým backgroundom a infraštruktúrou, ktorou disponuje a ja ako klient ju využívam a platím za to. Pri investíciách alebo a takto sa dá pozrieť na akýkoľvek produkt. Poistenie, kreditná karta, povolené prečerpanie, hypotéka, všetko má svoj nejaký poplatok a nejaký náklad. Pri investíciách sú to jednoducho poplatky, hej, ktoré ten klient platí a je to za to, že niekde opäť tomu klientovi, a to neviem, či je akože pochopené, ale teda ak nakupujem cenné papiere, tak mi musia byť pripísané na nejaký účet. A ten účet mi niekto musí zriadiť. Volajme to majetkový účet cenných papierov. Hej. A ten účet mi niekto vedie, takisto ako v banke. A ten niekto, ja mu pošlem svojich 100, 200 alebo 300 eur, on ich vezme, na svetových trhoch mi za to nakúpi cenné papiere, pripíše ich na môj účet a bude ich tam viesť a evidovať a spravovať. Áno. No to jednoducho nie je zadarmo. To sa nedá urobiť zadarmo. Hej. Takže
To je napríklad jeden z tých pohľadov, že poplatok slúži jednak na nákladovú stránku celej tej administrácie, investovania, to, že môžem niekam poslať peniaze, ten niekto ich zoberie a nakúpi mi za to nejaký cenný papier. Nie každý to vie. Hej? Na Slovensku je, ak sa nemýlim, 21 subjektov, ktoré toto vedia urobiť, že príjmu od niekoho peniaze, to nevie Tesco, to nevie Baumax, alebo to vedia niektoré inštitúcie, ktoré na to majú licenciu, ktoré na to majú oprávnenie, môžu prijať peniaze, nakúpiť za to cenný papier a tak ďalej. Hej, samostatná téma. Takže nevie to každý a sú s tým spojené náklady a samozrejme odmena, hej, či už obchodníka, alebo toho providera, alebo jednoducho tej inštitúcie, ktorá takúto službu ponúka. Čiže stále pri každom jednom produkte mám náklad a maržu. Jasné. Aj ktorú mi to musí zaplatiť a to mi tvorí cenu. Veľmi jednoducho. Čiže za všetko, za pohár, za tú vodu, za ten mikrofón, za túto kvetinu, za všetko. Jasné. Všade je proste nejaký náklad toho plus marža toho podniká. To je isté jednoducho pri investíciách a pri poplatkoch a pri týchto veciach s týmto spojené. Takže áno. Hovorím, ťažko sa investujú peniaze zadarmo, samozrejme klienti môžu cez tie spomínané aplikácie. Odporúčam ale malé písmenka, všeobecné podmienky a náklady jednotlivých obchodov. Nič v tomto svete nie je takto zadarmo. Ty si už aj pekne spomenul a pekne sme premostili, že teda svetové trhy a že sú tu nejaké subjekty, ktoré na to majú oprávnenie. Treba naozaj našim poslucháčom aj sledovateľom povedať, že má to nejakú legislatívu dosť prísnu. Správcovské spoločnosti, ako teda ich nazývame. Alebo obchodníci s cenými papiermi. Teda celosvetovú majú dosť celosvetový. Ja naozaj si ako spotrebiteľ môžem kúpiť nejaký podiel akcie nejakej veľkej významnej spoločnosti, myslím si Netflixu. A možno skúsme povedať za teba, že ten proces, že naozaj nie sme v 90. rokoch, že to investovanie je fakt bezpečné. Poviem to tak. Častokrát sa ma totiž to ľudia pýtajú, asi aj teba, tú najčastejšiu otázku pri investovaní je, že ale ja už všetko prídem a mám to garantované. Toto keď počnem, rozumieš, mám to garantované. A ja stále sa snažím tým mojim klientom, aj teda ľuďom, čo sa ma raz pýtajú, vysvetliť, že pre Boha živého, že garancia, keď chceš zarábať, že kde máš nejakú garanciu, to je vec. A druhá vec, že už to investovanie na Slovensku je fakt tak legislatívne bezpečne zvládnuté celosvetovo, že ja neviem, asi Armagedon by musel nastať a to nám asi potom už je všetkým jedno. Kde sme mali koľko peňazí. No, skúsim tak postupne, hej, k tej garancii ako takej, naozaj veľmi ťažko hľadať možno nejaké garancie, akože nie je to náročné, ale treba vždy sa pozerať na to, že za garanciou je vždy niečo. Ak niekto niečo garantuje, tak kvôli niečomu to robí a treba chápať, prečo to robí a kde berie tú istotu, že môže niečo garantovať. V zásade, ale vo svete investícií rátať s nejakou garanciou, s nejakou istotou alebo s niečím takým je zlý predpoklad. Hej. Myslím, že Woody len povedal, že keď chceš garanciu, tak skúp riankovač. Áno. Bodka, furt máš rianku. Je to tak. Hej. Výnos z nejakej investície je vždy podmienený nejakým rizikom, ktoré som ochotný alebo nie som ochotný podstúpiť. A nejakým časom, ako dlho som ochotný v tej investícii zotrvať. Mix týchto troch parametrov vlastne potom hovorí o tom, že ktorá investícia pre mňa nejakým spôsobom je alebo nie je vhodná. Tiež, ako si povedal, tá legislatíva dnes v rámci Európskej únie je, ak sa nemýlim, možno jedna z najprísnejších, ktorú tu máme. Bezpečnosť. Áno. Koľko ľudí klientov sa ma pýta, ale tie peniaze strátim, to idem na aké účty, všetko prídem, že prosím ťa pekne, môžeme aj toto nejako vysvetliť, že v dnešnej dobe to už nefunguje tak, ako v 90. burlivých tu rokoch, že ja posielam vlastne peniaze mne, alebo tebe, hej. Hej. No, bohužiaľ, to tak funguje. Aj v 30. rokoch 21. storočia, keď si pozriete, alebo keď možno teda poslucháči zaregistrovali tú kauzu Axe Capital, sa volali, myslím, že alebo takto nejako, myslím, že chalani z Košic, či odkiaľ, ktorí vybrali peniaze od ľudí, od investorov a tí im ich posielali na vlastne ich účet. Hej. V dnešnej dobe by sa to nemalo stávať, napriek tomu sa to stalo. Hej. Otázka znie, ako tomu predísť. A už aj ty si ako keby spomínal, alebo si nejako načrtol, že ak to znie príliš dobre a príliš lákavo a príliš super, tak tam bude niekde pes zakopaný. V prvom rade treba posielať peniaze tam,
kde viem, kam ich posielam a do čoho ďalej pôjdu. Skúsim to vysvetliť. Jednoducho viem, do akej inštitúcie, na aké číslo účtu, pod akým variabilným symbolom robím tú platbu a kam tie peniaze idú. Ak idú ABC SRO, ktorá nemá nejakú licenciu Národnej banky Slovenska, nie je povedzme v zoznamov subjektov, ktoré sú pod nejakým dohľadom, nemajú nejakú licenciu na správu, investičné poradenstvo a tak ďalej, tak robím relatívne ako keby riskantný krok. V zásade, ak sa bavíme už o nejakom štandardnom začatí sporenia, aj posielanie niekde 10, 20, 30, 50, alebo aj 10, 20, 30, 100 tisíc eur niekam poslať, tak zaujímam sa, kam posielam tie peniaze, čiže mala by to byť inštitúcia s povolením, s dohľadom, mal by som si to vedieť dohľadať veľmi jednoducho na internete, že či takáto inštitúcia má to dané povolenie alebo nemá. A potom je dôležité chápať, akú investíciu robím a do čoho tie peniaze na konci nepôjdu. Či sa za to kúpia nejaké akcie, alebo dlhopisy, alebo čo sa za to vlastne kúpi. V dnešnej dobe to, a už dlho to na Slovensku funguje tak, že jednoducho tie správcovské spoločnosti, alebo tí obchodníci, tie asset managementy a tak ďalej, majú veľmi prísne oddelené účty svoje od účtov klientov, kde je vedený ich majetok. Čiže vymyslím si, mám správcovskú spoločnosť alebo obchodníka ABC, ktorí sú licencovaní, ktorí teda sú pod dohľadom a tak ďalej, ponúkajú nejaké investičné služby. Ja ako klient som sa rozhodol im poslať 100 000 eur a naozaj dneska sa nemôže stať, že oni si za to kúpia Mercedesy. Áno. Teda Mercedes. Áno. Lebo naviac im nevidia. Je to tak. Hej. Čiže to sa nemôže stať. Hej. Existuje na to množstvo mechanizmov, množstvo inštitúcií, ktoré na to dohliada. Neviem, či mám spomínať, že existuje nejaký depozitár, hej, lebo účty máte vedené v nejakej banke, hej, napríklad v nejakej depozitárom, ak sa nemýlim, na Slovensku môže byť Slovenská sporiteľňa, ČSOB, Tatra banka, VUB banka, Unicredit a možno Čopka, neviem. Hej, Čiže v preklade tie peniaze posielam do banky. Do banky a tá banka zaručuje to, že sú na nejakom účte a majú nejaký účel. Nemôžu byť použití na iný účel. Hej. Majú byť zainvestované v danom fonde, nie posielajú sa do Motorcar Bratislava, kde je za to jeden Mercedes. Áno. Čiže nemôže sa dnes stať, že ja niekomu pošlem peniaze a on za to nekúpi ten majetok. Áno. Hej. Čiže vždy na konci dňa sa kupuje nejaký majetok z účtovníctva, to rožka vieme, že existuje hmotný, nehmotný, taký základ, hej, a existuje nejaký finančný, čiže nakúpuje sa nejaký finančný majetok, nejaké cenné papiere, dlhopisy, akcie, podielové listy, ktoré sa pripisujú, jak som spomínal, na nejaký majetkový účet a tam sú držané, tam sú vedené. Takže z pohľadu tej bezpečnosti dneska bohužiaľ stále existujú, nechcem povedať, že šikovní, ale teda ľudia, ktorí vedia svojou schopnosťou komunikácie ako keby presvedčiť verejnosť, že dokážu tie peniaze správovať, dokážu doručovať nejaké výnosy. Ľudia sú ochotní im ich dať, ale na konci dňa je to podvod. A je to o tom, čo som hovoril na úvod, že jednoducho zistiť si a pozrieť sa na to, či tá spoločnosť, či ten človek, s ktorým sa rozprávam, či ten poradca, ktorý mi predáva nejakú investíciu alebo nejaké investičné riešenie, je licencovaný, či spĺňa základnú odbornosť, či ho nájdem niekde na internete, či má pridelené číslo Národnej banky, ako podnikať, či má dlhy, nemá dlhy, je dlžníkom, nie je dlžníkom. Proste to sú všetko veci, ktoré by som si mal zistiť a mal by som poznať tie odpovede na tieto otázky predtým, ako niekomu principiálne pošlem peniaze. To je za mňa taká, že aj teraz, hej, tá kauza, hej, 20 miliónov tam zmizlo, alebo koľko, neviem, hej, všetko je to na internete, treba si to prečítať. No, to im niekto mieril na čelo, tým ľuďom pištolou, že tam poslali tie peniaze. Určite nie, to je jasná vec. A to nemajú doma internet, nevedia čítať? My niekde proste pošleme 20 000 eur, len tak 30 000, lebo frajer mi hovorí, že je to super. Áno. A potom si to pozriem na www stránke. Abraham Lincoln povedal, že to, čo je na internete, nie je pravda. Áno. Akože troška takého zdravého sedliackého rozumu a troška základnej tej schopnosti dokážeme čítať internety, Facebooky, všetko vieme. Ale napísať meno človeka do Google a pozrieť si, alebo otvoriť obchodný register je pre nás akože raketová veda. Áno. Takže troška, hej, keď chcem niekde poslať peniaze, začať posielať peniaze, hodaj 20 eur, tak jednoducho si spravím tú svoju domácu úlohu a zistím, kam to posielam. Čo to je za inštitúcia, čo to je za človeka. Sú známi, nie sú známi, odkiaľ sú, prečo sú, hej.
Je to SROčka s 5000 základným imaním. Hej? Čiže všetko sú to veci, ktoré by podľa mňa akože ten človek mal zvážiť. A keď si to nevie vyhodnotiť, tak na to sú tí spomínaní finanční poradcovia alebo teda sprostredkovateľe, ktorí by to mali vedieť. A keď ja ako klient mám nejakú ponuku nejakej investície, tak sa niekoho opýtam, čo si myslíš? Jasné. Lebo ja neviem, možno, alebo že, a to nie je hanba povedať, že ja neviem, lebo čo ja viem, keď som kardiochirurg, tak čo o tom viem? Neviem o tom nič. Tak sa proste spýtam, čo o tom vieš, čo si myslíš? Áno. Pre mňa to vyzerá dobre. A ten poradca, ten obchodník, alebo ten nejaký konzultant toho klienta by mal povedať, vieš čo, je to dobré. Lebo toto, alebo vieš čo, tu a tu vidím riziko. Uh-huh. Hej? A normálne proste s chladnou hlavou zhodnotiť, hej, preto najlepší je ako keby ten nezávislý poradca, lebo keď ja pre niečo nadchnem, tak to ľahko predám. Áno. Ale ak som nestranný, tak asi ma nenadchol a vidím len nejaké surové dáta, hej, tak viem lepšie vyhodnotiť tú investíciu. Na konci dňa tie investície sú proste o dátach. Hej. Takže takto nejak možno sa pozrieť na tú bezpečnosť. Existuje nejaký legislatívny rámec a ako som už spomínal, existuje to, že proste nemôžete poslať nejakému licencovanému subjektu peniaze, ktorých minie na niečo iné. A zároveň už keď pošlete peniaze nejaké SROčke na základe zmluvy o pôžičke, ktorú ste podpísali niekde, tam už potom ťažko. No. Každý vie čítať, každý má občiansky, každý má prístup k tým istým informáciám, takže akože správať sa troška zodpovedne a zodpovednejšie predtým, ako urobím krok a potom budem niekde lamentovať a sťažovať sa, že tie investície vlastne nejdú, všetko je to klamstvo, ale to, že som spravil niekde chybu, už potom nepoviem. Takže tak rozumiem. Áno, ľudia na Slovensku teda častokrát, ako si to spomínal, vedia ukazovať prstom, len nie na iných, len nie na seba. A vieme sa vyjadrovať k Facebookovým statusom a písať komentáre, až ti zastáva rozum, ale ukázať na seba, že teda ja som si naozaj neprečítal a poslal som svoje úspory nejakému Jožkovi SRO, hej, tak toto nie. Ja možno by som nejak to zaobalil, že to investovanie je bezpečné, legislatívne teda naozaj veľmi podchytené Európskou úniou. Netreba mať ako keby tento blok v tomto. A teda keďže máme veľa tém ďalších, o ktorých sa môžeme rozprávať, tak veľmi sa teším teda, že sa uvidíme pri ďalšom dieli nášho podcastu. A teda ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas. Ja ďakujem za pozvanie. Že si prišiel a za takúto plodnú debatu a teším sa na ďalší diel s tebou. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Priatelia, pozdravujeme vás a teším sa na ďalší diel nášho podcastu. Čaute.